Jeden cvik, vďaka ktorému obmedzíš mimiku na čele, ktorá je zbytočná a vytvára vrásky, a osviežiš oči, zväčšíš kruhové očné svaly, posilníš ich a omladíš tak svoj pohľad. Poďme hneď na to. Priložíme si dlane na čelo, malíčky položíme na obočie a zafixujeme si tak čelo, aby sa pri tomto cviku nedvíhalo. Doširoka otvoríme oči okaté na 10 sekúnd. Držíme silne kruhový očný sval otvorený. Nejde tam ani o tých 10 sekúnd, ako o tú silu, ktorou otvárame kruhové očné svaly doširoka, ako keby sme otvárali celé také slniečka. Uvoľníme. Vysvetlím, prečo slniečka. Lebo kruhový očný sval je takýto a my potrebujeme ho takto rozviť, čiže celý ho otvoriť, celý ho poriadne zapojiť. Ideme druhé opakovanie. Dlane na čelo, maličky na obočie. Máme fixované. Čiže čelo sa nedvíha, obočie sa nedvíha, je fixované. Otvoríme doširoka kruhové očné svaly. Sústredíme sa na ne. Sústredíme sa na tie kruhové očné svaly, aby boli maximálne poriadne zapojené. A držíme 10 sekúnd. 10 sekúnd. Uvoľníme. A ideme tretie opakovanie, posledné. Takže dlane si priložíme na čelo, maličky na obočie. Fixujeme. Otvoríme doširoka širokánska, oči okaté. Úplne ich otvoríme doširoka, úplne maximálne, ako to ide. Široko otvorené a držíme 10 sekúnd. Celé sú zapojené, celé tie kruhové očné svaly sú zapojené. Môžete to skúšať aj bez fixácie čela, avšak na začiatku to neodporúčam, pretože na začiatku si potrebujeme držať to čelo, aby sme určite zaručili to, že sa nám pri otváraní kruhových očných svalov nedvíha, že sa nezapája. Potrebujeme ho odučiť zlozvyku zapájania sa za každým, keď chceme viac otvoriť oči. Nepotrebujeme na to používať čelo a potrebujeme to dostať do dobrého nového návyku. Čiže nezapájanie čela nadmerne je nový dobrý návyk, ktorý vám zabezpečí to, že sa vám nebudú prehlbovať už existujúce vrásky na čele a postupne dokonalou masážou smerom dohora, vykrúžkovaním alebo tejpovaním sa tých vrások úplne zbavíte. Len posilňujte viac oči rôznymi cvikmi, ktoré sú na to určené. Napríklad aj tento je fantastický, je základný, ale je naozaj veľmi, veľmi účinný. A obmedzte ten zlozvyk dvíhania čela.